Get ready with me s najlepšími drogerkovými produktami. Akože ono ich je veľa, ale vždy mám nejakých takých svojich favoritov, pravidelne to striedam a bolo to fakt ťažké. Mám na sebe toto SPF, ktoré robí krásny glow od L'Oreal. Jediná nevýhoda je tu iba 30. Toto je podľa mňa jeden z najlepších báz, pretože ona je taká sticky, ale ten make-up potom na tom krásne drží a zároveň je to také glowy, mega hydratované. Halo, tento make-up od NYXu je geniálny. To fakt krásne kryje, dá sa to vrstviť. To robí tak nádherný efekt, krásne to drží celý deň. Jediné, čo potrebujem trošku tmavšie oči. Ono robí až taký Photoshop na tvári. To doladíme, dobre? OK, toto má 100 rokov, ale jedna z najlepších tyčiniek vôbec. Môžete to vidieť, nič tam nie je už. Odtieň, light medium. Vyzerá to krásne na pleti. Inak Nanotinová platí 35% na zľava s kódom NORA2 na značky L'Oreal, Garnier, NYX a Maybelline. Takže áno, sú to drogerkové produkty, ale Nanotino ich teraz kúpite fakt, že extrémne lacno. Takže Girl Mad, môžete si kúpiť toho oveľa viac za rovnaké peniaze. Korektory sa mi ťažko vyberajú, ale dám tento. Je taký hydratačný, rozjasňujúci. Teraz tu máme iba L'Oreal, NYX, Maybelline a blablabla, ale dajte mi dole do komentára vedieť, či chcete aj full face s inými značkami z drogierky, ktoré sú moje najobľúbenejšie. Lebo môžem spraviť ešte verziu, ako je napríklad Catrice a Essence. Zakryjete s ním všetko, čo treba a nevlieza mi do vrások. Opäť NYX Honda Stick, Light Peach a Baby Pink. Milujem tento odtieň. Tento puder ma prekvapil na plnej čiare. Krásny vyhľadzujúci efekt. Normálne face up. Odtieň 01. Keď nezabejkujem. NYX bronzer. Ja milujem celú túto radu Buttermelt. Milujem NYX. Light medium. Licenka, opäť Buttermelt. Oprášme tie zvyšky. Toto je úžasný fixačný sprej, že to zároveň aj tak ako keby spojí ten puder s tým make-upom, takže to vyzerá oveľa lepšie. Potom to dodá taký glow. Krásne to zafixuje. Najlepší gel na obočko. Má v sebe ako keby také chlopky, ktoré vám to obočí tak krásne prirodzene zaustia. Ja nič viac nepotrebujem. Ja už neviem na dvoch rukách spočítať, koľko balení som ja vypotrebovala. NYX Epic Liner. Úžasný štetec. Rozjasnené kútiky. Tu sa to tiež veľmi bije. Ak chcete wow efekt na myhalnice, tak toto spraví aj zo zlej riasenky dobrú riasenku. L'Oreal Lash Paradise. Čekajte na to Notino a využite ten kód NORA2 na 35% zľavu. Táto tubing maskara Sky Tubes. Fakt dáte dole za sekundu vodou. Strašne easy, praktické, robí to krásne myhy. Viac si prijať? Maybelline odtieň 06, ako môžete vidieť, som mu veľmi verná. Extrémne dlhotrvácne. Maybelline. Lesky 7 tieto Jelly Job od NYXu. To je až taký sklenený efekt. A s týmto vám vydrží make-up, že všetko. A to používam fakt, keď chcem, aby ten make-up vydržal extrémne dlho, nie každý deň. Wow, milujem to. Wow. Čaute.